Tento recept bude ukážkou toho, že inšpirácia na chutné polievky je nekonečná a niekedy stačí len pohrať sa s pomerom surovín a správnou kombináciou získate celkom novú chuť. Tak vznikla aj zelerová krémová polievka. Zeler celkom stabilne a zaslúžene tvorí základ mnohých polievok, niekedy dokonca aj celkom inkognito ako súčasť balíčka zvaného zmes koreňovej zeleniny. Preto v tejto polievke bude nielen hlavnou surovinou, ale ešte sa aj dočká jemného, chuťovo vyváženého spojenia s jablkami. A skôr ako začudovane dvihnete obočie, tak buďte si istí, že jablká v tejto polievke identifikuje len ten, kto ju aj varil, pretože táto kombinácia skrátka funguje. Tu je recept. Najprv očistíme dve stredne veľké cibule, ktoré pokrájame. Vo väčšom hrnci ohrajeme 3 lyžice olivového oleja a 20 g masla. Pridáme pokrájanú cibuľu a opekáme 5 minút. Potom do hrnca pokrájame 2 strúčiky očisteného cesnaku, pridáme lyžičku drvenej razce, lyžicu soli a štipku čierneho korenia. Miešame ďalšiu minútu. Zeler očistíme, umieme, nahrubo postrúhame a pridáme do základu v hrnci. Očistený zemiak takisto postrúhame a pridáme do hrnca. Jadierok zbavené jablka nie je potrebné ošúpať, takisto ich však postrúhame a pridáme k zvyšným surovinám. Opekáme a miešame 10 minút. Prilejeme 1200 ml vody, všetko premiešame, hrniec uzavrieme pokrievkou a pol hodinu varíme na miernom plameni. Po dovarení všetko spojíme ponorným mixérom, prípadne polievku nechajte pokojne aj dlhšie postať, chuťovo jej to len pomôže. A pre krémovejšiu konzistenciu ešte prepasírujeme cez husté sito, prípadne ponorný mixér aj pasírovanie nahradte mixovaním vo vysokom kuchynskom mixéri. Pripravené porcie doplníme kvalitným olivovým olejom, ozdobíme lyžicou vyšľahanej smotany bez cukru, krutónmi a čiernym korením. Pridajte aj bylinky, čerstvé klíčky alebo pečivo. Aromatický zeler a mierne násladlá chuť vďaka jablkám spolu tvoria naozaj lahodné spojenie, tak verím, že aj vám táto hrejivá polievka zachutí. Smotanu môžete pridať aj bez šľahania priamo do rozmixovanej polievky a potom ju už len stačí krátko prevariť. A na ozdobu použite aj balzamikový ocot alebo redukciu, sezamový, avokádový alebo tekvicový, prípadne iné druhy chuťovo výraznejších olejov. Celý recept na zelerovú polievku aj so surovinami nájdete dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj v ďalšom videorecepte.